Фашисты! What are you doing? Good. Where am I? Upokoj sa. Okamžite ho pusti! Hands up!
Pavel mal v čase Slovenského národného povstania 22 rokov. Počas odboja zachránil viacerých vojnových letcov, ktorí sa katapultovali nad slovenským územím. Amerického letca Jamesa ukrýval 2 týždne. Ošetril ho, dal mu oblečenie i falošnú identitu. Keď letca zajali nemecké oddiely, Pavel sa vlámal do väzenia, ale svojho priateľa tam nenašiel. James bol už v tom čase na ceste do Levíc, kde ho mučili a zavraždili. Pavel po vojne emigroval do Rakúska. Keď sa v roku 1951 tajne vrátil na Slovensko, aby si odviezol za hranice svoju manželku, príslušníci štátnej bezpečnosti ho chytili a popravili.